Tak toto je Hervartov, obec v okrese Bardejov. Prvá písomná zmienka o tejto obci je z roku 1406. Pravdepodobne bola založená v 11. storočí nemeckými rubačmi. Odtiaľ jej názov Hervarda, alebo Pán bol tu. Zaujímavosťou tejto obce je určite drevený rímskokatolícky kostolík svätého Františka Asiského. Ten v roku 2008 zapísali do zoznamov svetového dedičstva UNESCO. Drevený kostolík, ktorý sme sa rozhodli navštíviť, pochádza z polovice 15. storočia a patrí medzi najstaršie a najcennejšie gotické objekty na Slovensku. V jeho interiéri nájdete veľmi zaujímavé a cenné sakrálne maľby a takisto citáty zo svätého písma v latinskom jazyku. To všetko z roku 1665. Môžeme ďakovať našim prarodičom, že nám nechali taký skvost, ktorým sa my môžeme píšiť. Konajú sa tu na sväté omše a čo je ešte obzvlášť na tom, že mladí ľudia, ktorí sa sobašia, tak prevažne tu chcú v tomto drevenom kostolíku. A nielen naši, ako domorodci, ale aj cudzí. Tento kostolík ešte má tam nejaké nedostatky, čo sa týka interiéru. Hlavne zvonica sú tam v dosť akutnom stave, tie schody. Potom interiér by potreboval takisto impregnáciu proti červotoču, hlavne tie lavice a spodné tramy. Ďalej, čo sa týka vonkajška, ten šindel bol obnovovaný asi pred 6 rokmi a už je tiež zapotreby, aby sa previedla impregnácia, aby ten šindel mal tú trvácnosť, ako by mal mať tých 30 rokov. Dodneska túto pamiatku navštívilo asi z 33 krajín. Spomeniem, poslednýkrát som tu mal návštevu z Tajvanu, z Japonska bola televízia. Hervartovský kostolík je zaujímavý aj tým, že je rímskokatolícky. Podobné pamiatky v okolitých obciach sú totiž väčšinou gréckokatolícke alebo pravoslávne. Kostol pozostáva z polygonálnej svätyne, z lode, zo zakristie a z veže, ktorej spodná časť tvorí predsieň. Steny lode sú vyzdobené maľbami od Andreja Havčíka. Odborníci skúmajú aj drevo, z ktorého bol kostolík postavený. Momentálne sa vedú polemiky o tom, či to bolo tisové drevo alebo červený smrek. Obyvatelia Hervartova sa v minulosti venovali tradičným remeslám, ako je ovčiarstvo, korytárstvo alebo šindliarstvo. No a práve výroba šindľov pretrvala v obci do dnešných dní, pretože v okolitých lesoch bolo vždy dostatok dreva na ich výrobu. Ako sme sa dozvedeli, dnes už je dreva menej, napriek tomu sú v obci stále ľudia, ktorí sa tomuto tradičnému remeslu venujú. Je na to používaná žiadna štiepačka,
sekera a tento tzv. Kijak alebo kijaň. Základom tohto výrobku je fakt to kvalitné drevo. Preto ak by tu boli nejaké hrče, tak by to už nepôjde to hladko štiepať, ako to ide teraz. Keď je to takto nahrubo naštiepané, sa to potom ďalej opracováva týmto obojručným nožom. Ktorým sa dosiahne už ten požadovaný tvar. Nie sú tu používané žiadne stroje a je hotový. Robí sa ešte drážka sa už robí frézou. Niekedy sa robilo týmto takzvaným pašcom, ale momentálne pri tých množstvách, ktoré sa vyrábajú šindle, tak už by to nebolo reálne. Drážka sa tu vyfrezuje nejaká 8 mm široká, 1,5 cm hlboká. Má taký večkovitý tvar, aby tento tenší koniec šindla zapadol. Šindel sa potom viaže do balíkov po 50 kusov, ako to vidíte tuto. Ďalej sa suší prírodnou cestou a potom sa následne impregnuje. V Hervartove sme však objavili aj niečo, čo je staršie ako drevený kostolík. Lipu, ktorá má podľa odborníkov približne 700 rokov. Jej obvod je 7 metrov. Lipy boli vysadené aj okolo kostolíka, aby ho chránili pred silným dažďom a vetrom. Hneď vedľa 700-ročného stromu nás miestni obyvatelia upozornili na ďalšiu zaujímavosť. Sýpky, ktoré sa využívali na skladovanie obilia, údenín alebo šatstva. Steny sýpky vytvorili Hervartovčania z hliny a slamy a tento materiál pôsobil nielen ako prírodná chladnička, ale aj ako izolácia proti ohňu. Obyvatelia Hervartova sa radi popíšia aj nádherným výhľadom na svoju obec z rozhľadne. Nechali sme sa teda pozvať na 45-minútovú cestu traktorom a museli sme im dať za pravdu. Výhľad a pokoj môže domáci mestský človek iba závidieť. V Hervartove sme teda okrem kostolíka UNESCO objavili aj iné veci, ktoré stoja za to, aby ich návštevník videl, zvlášť keď obec ponúka aj možnosť ubytovania.
Ak sa rozhodnete túto obec navštíviť, tak určite neoľutujete, pretože len niekoľko metrov od chráneného kostolíka UNESCO sa nachádza aj objekt služieb cestovného ruchu. Tam vám ponúkajú veľmi pohodlné ubytovanie, občerstvenie a samozrejme, že aj všetky komplexné informácie o obci a jej pamiatkách.